Náš tajný host je tu dnes sám. Áno. Keď je to show business, tak mohla by byť dáma herečka? Áno. Aj sme spolu účinkovali? Aj ste účinkovali. Zuzka, vieš o tom, že je toto tvoja zodpovednosť, hej, teraz? Je to len tvoja zodpovednosť, Zuzka. Počkajte, ale koľko máme ešte možností? Keby sme nepýtajme sa, koľko máme, koľko mám. Sa musíš opýtať. Premiérové Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.